A dnes si povieme niečo o potrebe bezpečia, pretože je to taká aktuálna téma vzhľadom k tomu, že máme nový školský rok, veľa detí začína chodiť do škôlky a s týmto nástupom do škôlky sa táto potreba bezpečia je veľmi často tak ťažšie skúšaná, no a často sa ešte aj zamieňa ako keby za taký tým, že jej často nerozumieme, tak máme pocit, že to dieťatko s nami nejako manipuluje alebo nedokáže rešpektovať pravidlá, alebo nemá nejaké hranice, alebo proste si robí, čo chce. Ale nie je to o tom, je to o tom, že to dieťa sa cíti naozaj ohrozené, cíti sa v ohrození života. Takže je fajn, keď jej rozumieme a vieme potom na to dieťa aj na tú potrebu efektívnejšie reagovať. Ja vám tu zase skúsim prezdieľať obrázok. Takto. No, toto je pyramída potrieb, ktorú sme si už zdieľali aj v iných videjkách. Tam v tom úvode máme fyziologické potreby, ako je potreba potravy alebo teda nasytenia. V prípade, že cítime smet, tak sa potrebujeme napiť. Keď sme unavení, potrebujeme oddychovať. Takisto sa potrebujeme okúpať, keď sa cítime špinaví. Takže to sú tie základné fyziologické potreby. A o nich v podstate nikto nediskutuje, pretože všetci vieme, že keď raz to telo určitý čas nebude jesť, tak neprežije, keď nebude piť, tak neprežije, keď nebude oddychovať, tak neprežije. V tomto máme všetci jasno, pretože sa to deje na tej hmotnej úrovni. Avšak ako vidíme v tej pyramíde potrieb, tak hneď nad týmito fyziologickými potrebami je potreba bezpečia, ktorá je takisto dôležitá a deje sa tam v podstate veľmi podobný proces ako na tej základnej fyziologickej úrovni, na tej telesnej, ale toto sa deje v úrovni pociťovania. Hej? Takže keď nie je naplnená tá potreba bezpečia, tak to telo nezomiera fyzicky, hej? Čiže ono prežije fyzicky, ale deje sa tam veľmi niečo zásadného na tej úrovni vlastne prežívania, ako keby na tej duševnej úrovni, psychickej úrovni. Pokiaľ tá potreba bezpečia nie je naplňaná, tak tam vzniká vlastne ako keby prázdno. Hej? Vznikne tam prázdna diera. Čakajte, skúsime prehodiť túto obrázok. Vidíme, hej, že ja som to dala ako keby, že čierna diera, čiže namiesto toho bezpečia tam vzniká pocit ohrozenia. Hej? Ale teda začneme tak, že keď si naplníme fyziologickú potrebu vlastne hladu, tak nám vznikne príjemný pocit násytenia. Hej? Že cítime sa v tom tele taký spokojný, cítime pocit násytenia, že je to v poriadku. A keď sme nasytení, tak to telo je vlastne spokojné a je pripravené rozvíjať sa ďalej. Hej? Čiže smerom k náplňaniu tých vyšších potrieb. Pokiaľ sme hladní, tak nás žiadne vyššie potreby nezaujímajú. Hej? Nezaujíma nás bezpečie, láska, uznanie. Potrebujeme sa nájsť, hej? Čiže to je ten základ, ktorý potrebujeme naplniť. A keď ho máme, tak to telo sa cíti spokojne. Čiže to telo nám oznamuje, že tá potreba je naplnená, to nám oznamuje cez to, že sa nejako cíti, že sa cíti spokojné a nasýtené, ako keby vnútorne naplnené. No a potom ideme ďalej, hej. Tá ďalšia potreba hneď nad týmito základnými fyziologickými je potreba bezpečia. Keď táto potreba bezpečia je naplnená, tak telo sa cíti, aj psychika sa cíti v bezpečí, že som v poriadku, moja existencia nie je ohrozená a môžem sa rozvíjať ďalej smerom k naplňaniu tých vyšších potrieb. A vtedy to telo, aj tá psychika, ako keby sa rozvíjajú smerom k zdraviu, spokojnosti, harmónii, ako keby k náplňaniu toho najvyššieho potenciálu, ktorý v tom človeku je. Ak však táto potreba bezpečia, ktorú sme mali na tom prvom obrázku, nie je naplnená, tak telo sa cíti v ohrození. Je tam ako keby čierna diera, prázdny obdĺžnik, cíti sa v ohrození. A to telo nám to zase nejakým spôsobom dáva najavo.
Hej, čiže nie je tam ten vnútorný pocit naplnenia a takého bezpečia, že je to v poriadku, že som v poriadku, a nie som ohrozený, ale naopak, telo nám to dáva najavo opäť cez to, že sa nejako cíti, že tá psychika sa cíti v ohrození. No a keď sa dieťa cíti v ohrození, tak nám to najčastejšie dáva najavo tak, že plače. Hej? To znamená, že vtedy reálne v tom nervovom systéme ako keby prebieha boj o život. Aj keď to nie je na tej fyzickej úrovni, že keď sa nenajem, tak neprežijem, ale tuto je to na psychickej úrovni. Na psychickej úrovni prebieha boj o život, rovnaký ako s tou potravou, len teda na psychickej úrovni, že to nevidíme to na vlastné oči, ale udeje sa to tam, hej? Aj keď to na povrchu nie je vidieť, my si často ešte myslíme, že to, čo na povrchu nie je vidieť, tak to neexistuje. Ale existuje a ja vám za chvíľku poviem aj, že ako sa to vlastne v tom živote prejaví. Hej, takže dieťatko, keď sa cíti ohrozené, tak plače. Hej, a tým dáva najavo, že pomoc, tuto sa cítim teraz momentálne v ohrození života, mám tu nejakú prázdnu potrebu, ktorá potrebuje byť naplnená. Keď sa nenaplní, tak sa cítim ohrozené, ide mi o život, hej? A preto, aby sme prežili, keď nám ide o život, preto, aby sme prežili, tak vlastne my sa naučíme tú potrebu potláčať, naučíme sa ju necítiť. Keď nie je naplnená, keď nie je naplňaná akoby tými rodičmi alebo dospelými ľuďmi, ktorí sa starajú o to dieťa, tak dieťa sa postupne naučí sa tú potrebu necítiť. Ja ju radšej nebudem cítiť, radšej sa od nej odpojím, lebo keď ju cítim a není naplnená, tak neprežijem. Hej? Takže je to obranný mechanizmus, aby telo prežilo, aby vlastne na psychickej úrovni telo prežilo, tak sa od nej vlastne odpojíme. Lebo keby sme zostali pripojení a nebola by prežitá, nebola by naplnená, tak by sme neprežili. Hej? Takže radšej sa odpojíme, prestaneme ju cítiť, lenže to zo sebou potom prináša vlastne neustály pocit ohrozenia. Že tak, ako človek rastie, ako dozrieva, tak tá potreba neustále nie je naplnená a neustále to telo dáva signál: pozor, som v ohrození, som v ohrození. Stále tá nervová sústava nie je v podstate v pokoji, nie je v bezpečí, ale stále je v stave ohrozenia, čo sa potom postupne prejavuje vlastne tým, že aj telesne, fyzicky, buď sú to také drobnejšie ako keby náznaky, že je v disharmonii tráviaci systém, pretože telo je stále v ohrození, metabolizmus, nervový systém môže byť, hormonálny systém môže byť rozhodený. Čiže také tie dlhodobé, možno chronické veci, ktoré sú spôsobené vlastne týmto emocionálnym stresom. Že telo je neustále v strese z pocitu ohrozenia. A keď už to ide aj do nervového systému, tak sa to vlastne môže prejavovať tým, že sa človek cíti neustále, má nejaký strach, má nejaké úzkosti, môže mať panické ataky, ale nemusí to prejsť až do tohto bodu. Existuje proste extrémne veľa ľudí, hej, lebo však my sme generácia, ktorá ten pocit ohrozenia podľa mňa má veľmi silno v sebe, že nemusí sa to prejaviť až, dajme tomu, v nejakej tej psychickom disbalance v podobe nejakých úzkostí, ale môže to byť, že veľa žien má napríklad hormonálnu nerovnováhu, má nejaké vlastne problémy alebo vlastne tráviace ťažkosti, že ten tráviaci hormonálny systém aj nervový systém sú veľmi úzko naviazané v podstate na tú psychickú pohodu a na ten pocit ohrozenia. Tak, takže to je vlastne to, ako sa to prejavuje potom neskôr. No a tým, že si to nedokážeme ako keby uspokojiť zvnútra, že nás to nikto nenaučil, tak sa snažíme tú dieru zaplátať nejakým spôsobom zvonka, že stále hľadáme nejaký spôsob, ako sa cítiť v bezpečí, že niekto potrebuje proste neustále niečo robiť, lebo má pocit, že keď bude stále viac a viac pracovať, tak už potom to bude dobré, už potom bude dosť, ako keby bude sa dosť v bezpečí, ale často si to neuvedomujeme, hej? Že my si tam neuvedomujeme to, že čo nás ženie, že aký je za tým ten motív. Že pokiaľ je prázdny celý ten kochlík toho bezpečia,
tak nás stále organizuje, pretože telo sa cíti stále v nekomforte a organizuje stále naše správanie smerom k naplneniu vlastne toho kochlíka. No, takže to sú vlastne tie dôsledky, ale aby som sa vrátila na začiatok, že to dieťatko si teda ten pocit bezpečia ešte nedokáže nejakým spôsobom samo naplniť, tak potrebuje na to rodičov. Hej? A keď je malinké, keď sa narodí a v podstate aj tých prvých 7 rokov, že stále sa ten pocit bezpečia nejakým spôsobom formuje a tá potreba náplňa cez tých rodičov ideálne, tak je to vlastne kontakt s rodičom, ktorý náplňa tú potrebu. Je to taká tá bezpečná náruč, že keď to babetko plače, keď sa narodí a vieme, že nie je hladné ani smedné, nepotrebuje prebaliť, nie je unavené, tak pravdepodobne plače preto, lebo potrebuje kontakt s rodičom. A často sa to ešte stále aj v dnešnej dobe ako keby tak mm, mm, že neprikladá sa tomu taká váha. Hej? Že keď plače preto, že je hladné, tak hneď ho berieme, hneď mu dávame najesť. Keď plače preto, že je pokakané, tak hneď ho prebalujeme. Ale keď plače preto, že potrebuje kontakt s rodičom, tak často tam počujeme, že prosím ťa, neber ho hneď z tej postielky, keď ti zaplače, lebo potom si bude s tebou robiť, čo chce. Neber ho stále na tie ruky, nevyberaj ho stále z toho kočiara, lebo si ho na to naučíš. Pritom to nie je o tom, že sa učí. Hej? Nie je to v tejto chvíli, to nie je o tom, že sa učí. V tejto chvíli je to o tom, že potrebuje si cítiť tú potrebu bezpečia. No a teraz sa dostávame do toho bodu, kvôli ktorému natáčam toto video, že keď tie deti začnú chodiť do škôlky, čo je väčšinou okolo toho 3. roku života, plus mínus, tak tam je táto potreba bezpečia takisto veľmi silno preskúšaná a môže sa stať, že tie deti majú ten nástup do škôlky úplne hladký a v pohode, ale takisto sa môže stať, že tie deti nejakým spôsobom to ešte nezvládajú. Hej? Že pokiaľ je to tak, že si občas poplačú preto, lebo im príde smutno, ale inak sa cítia v tej škôlke v bezpečí, tak je to v poriadku, že sa necítia v ohrození života. Ale pokiaľ je to tak, že to dieťa takmer celé do obede tam preplače, že je tam bordové, sople mu tečú, že sa nevie zastaviť, že sa nevie nejakým spôsobom pozornosť presunúť k nejakej aktivite, ktorá ho nejakým spôsobom zaujme a je pri nej spokojné, že sa nenaje, že sa nenapije celé do obedie, že sa nevyzlečie, že v podstate celý ten nervový systém je v ohrození a iba čaká, kedy bude vyslobodené. A takisto to potom pokračuje aj doma, že má záchvaty nejakého pláču, že ono do tej škôlky nepôjde, prípadne sa v noci budí s nejakými ťažkými snami, tak potom je to znak toho, že ešte tá potreba bezpečia sa potrebuje cítiť doma v tom kontakte s rodičom a ešte nie je vlastne ten nervový systém ani tá psychika pripravená na to, aby do tej škôlky išla. A naozaj to v tejto chvíli, že často sa to interpretuje tak, že proste to dieťa je rozmaznané, že nemá žiadne hranice, že si nevie zvyknúť na nejaký chod v tej škôlke, preto plače, nevie sa začleniť, lebo si myslí, že ono je ten šéf, ale vôbec to nie je o tom, že to dieťa naozaj reálne cíti ohrozenie života, pretože tam tá potreba je brutálne teraz nízko, že klesá po tú kritickú hranicu, čiže ono potrebuje jedine to bezpečie. Hej? A keď je v tom bezpečí doma s maminou alebo proste s tým človekom, kde sa cíti v bezpečí, tak potom môžeme ďalej hovoriť o hraniciach a učiť ho dodržiavať nejaké hranice, ale keď je raz v ohrození, tak to nemá s hranicami, ani s manipuláciou, ani s rozmaznaním nič spoločné. Hej, že tam sa to často zle sa to chápe. A potom sa na to nabalujú ďalšie a ďalšie vlastne ako keby zlé spôsoby, ako sa na to reaguje. Takže pokiaľ je to naozaj takto, že to dieťatko to ešte nezvláda, tak v ideálnom prípade by ešte potrebovalo zostať vlastne doma v tom bezpečnom prostredí. A je veľa takých prípadov, kedy napríklad ešte môže zostať doma a napriek tomu nejakým spôsobom je tlačené na to, aby išlo do tej škôlky, lebo už má tie 3. Hej, tak zase je veľa detí, ktoré majú 3 roky a sú zrelé na nástup do škôlky, ale je veľa takých, ktoré ešte zrele nie sú a potrebujú ešte ten rok. Hej, a ten rok im pomôže na to, aby tá nervová sústava dozrela, aby ten mozog pochopil, že aj keď nie je s tou mamou, tak môže byť bezpečia, že tá mama sa vráti. A možno po tom roku si takisto občas poplačú, ale už to nie je taký ten plač o život. Hej? Už je to len také, že príde mi smutno,
ale zvládnem to, lebo viem, že tá mamina sa pre mňa vráti. Takže um, keď toto vieme, tak potom tie reakcie na tie deti sú úplne iné, ako keď to nevieme. Hej? A že napríklad už v dnešnej dobe sa robí školská zrelosť pred nástupom do školy, tie deti testujeme, aby sme vedeli, že či sú zrelé na to, aby zvládli tie úlohy v škole. A zase je to o tom, prevažne, teda vo väčšej miere je to o tom, že zistujeme, či sú intelektovo zrelé, hej? Či tá šedá mozgová kôra je zrelá na to, aby zvládla školu. Či máme zrelé racionálne myslenie, či máme zrelú pozornosť, či máme zrelú pamäť a tak ďalej. A do určitej miery áno, že je tam, dajme tomu, aj nejaká emocionálna pripravenosť na tú školu, ale napríklad, čo sa týka škôlky, tam to nikto akoby nerieši, pretože tam ten intelekt nepotrebujeme, keď nastupujeme do škôlky a tie emócie zatiaľ sú nám v podstate jedno. Hej? Ale tie emócie nám ovplyvňujú vlastne celý náš život, naše cítenie sa v každodennosti, v tom bežnom živote, to, akým spôsobom, ako sa vlastne máme, či sa cítime v tom živote šťastní a spokojní, ako dokážeme vytvárať vzťahy, ako vlastne tvoríme ten život, tak to nám ovplyvňuje toto, tie potreby, či máme vlastne uspokojené. Takže čím viac sa nimi budeme zaoberať, tým to bude pre nás lepšie. No a ešte jedna dôležitá vec, ktorá mi teda k tomu napadá, že už keď teda máme v tej škôlke takéto dieťatko, ktoré ešte nie je zrelé a dajme tomu, že sa nedá spraviť nič, hej, že tá mamina potrebuje chodiť do tej roboty, ocino takisto, starí rodičia tiež ešte chodia do roboty a proste celé je to tak, že žiadna iná možnosť nie je, iba aby to dieťa bolo v škôlke, tak v takomto prípade je dobré v tej škôlke vytvoriť prostredie, ktoré bude čo najmenej stresujúce. Keď sa ono vlastne cíti v ohrození bez tej maminy, tak vytvoriť mu prostredie, kde nebude príliš veľa zmien, aby nemalo ono, že teraz si zvykam bez mami a som v ohrození a do toho si ešte zvykam na to, že proste chodím na dlhé prechádzky a do toho si zvykam ešte na to, že chodím do inej miestnosti sa nájsť a do toho si zvykam ešte proste na milión iných pravidiel, ktoré v tej škôlke odo mňa vyžadujú, že veď to je proste extrémne veľa aj na konia, nie na trojročné dieťa, hej, že tak doprajme mu priestor najskôr na to, aby si zvyklo, že je tam zvyklo, no ako ťažko, hej, že ťažko je to o tom, že zvyknúť si, že nech sa najskôr ako keby vyrovná s tým, že je bez tej mamy a sítiť mu tú potrebu bezpečia, dajme tomu v tej škôlke nejakým spôsobom, hej, že tých spôsobov môžeme nájsť viac a už ho nezaťažujeme ničím iným navyše. Zatiaľ. Hej? A keď sa nám podarí, dajme tomu nejakým spôsobom sa tam stabilizovať a dopriať mu ten pocit bezpečia, tak potom môžeme postupne pridávať ďalšiu a ďalšiu nejakú novú výzvu. Že tak teraz už vidím, že už si ako tak stabilizovaný, tak pôjdeme teda na tú prechádzku, alebo zaradíme nejaké ďalšie pravidlo, alebo čokoľvek. Hej? Ale že poďme na to postupne a naozaj že toto je tá láskavosť, podľa mňa, že buďme láskaví k tomu, k tým našim potrebám, že keď vidím, že nejaká potreba nie je naplnená, tak si ju dovolme naplniť. A že to dieťa naozaj, keď ten pocit bezpečia tam klesne po tú kritickú hranicu a cíti sa v ohrození, tak je v kríze. A keď je človek v kríze, tak podľa mňa tí ostatní, ktorí sú ako keby v pohode, by mu mali pomôcť, hej? Že celá tá pozornosť by sa mala v tej chvíli sústrediť na toho človeka v kríze, aby mu pomohli prežiť. Hej? A keď bude on stabilizovaný, tak potom sa môžeme venovať pravidlám a tomu bežnému chodu vlastne v tej škôlke. Tak, to je asi všetko. Keby ste vy k tomu niečo mali, tak budem sa tešiť na vaše postrehy, otázky, čokoľvek.